Slovenská hokejová reprezentácia má za sebou úvodný dvojzápas prípravy so Švajčiarskom. Zároveň máme aj informácie o tom, kto zo zámoria posilní Slovensko, ale máme aj mnohé ďalšie ospravedlnenky. A tak ako vždy po každom bloku prípravy sme sa rozlúčili s niektorými hráčmi, ktorých nahradia iní. Poďme na to. Začneme dvojzápasom so Švajčiarmi. Už priamo v dejisku zápasu v Topolčanoch došlo k odvolaniu trénera Švajčiarska Patrika Fischera. O tom prečo už sa toho veľa popísalo, nemusíme to hádam rozoberať aj tu. Prvý zápas naši vyhrali 3-1 a svoj účet v reprezentácii si otvorili nováčikovia Matúš Vojtech a Jakub Meliško. Tretí gól našich strelil Andrej Kukuča. Na druhý deň však Švajčiari hrali ako vymenení a vyhrali 5-3. Góly naši strelili Faško Rudáš, Miklucha a Marek Valach. Miklucha bol dokonca dvojbodový v tento zápas. Prvý zápas chytal Rychlík, v druhom sa do brány postavil Eugen Rabčan. Ešte pred zápasmi však došlo k zmene v našej súpiske. Matúš Spodniak kvôli zraneniu nakoniec do prípravy nezasiahol a donominovaný bol Aurel Nauš. Pre ňo išli o prvé dva zápasy v reprezentácii v kariére. Má za sebou veľmi dobrú sezónu, keď druhýkrát v Extralíge pokoril 30-bodovú hranicu a v play-off nazberal 8 bodov v 11 zápasoch. V prvom zápase sa zranili Peter Cehlárik a Andrian Holešinský. Holešinský utrpel tržnú ránu na nohe a už do prípravy nezasiahne. Peter Cehlárik zasa dostal dvojtýždňové voľno na uzdravenie. Rovnako dostal voľno na uzdravenie aj obranca Ryan Petrovický. Prvými škrtnutými hráčmi sú Patrik Marcinek a Matúš Vojtech. Vojtecha je za mňa celkom škoda, v prvom zápase zaujal gólom a je to 20-ročný hráč, ktorý má kariéru ešte pred sebou a tie skúsenosti by sa mu hodili. Poďme sa ale pozrieť na hráčov, ktorí posilnia tím. Sú to dvaja brankári, jeden obranca a traja útočníci. Samuel Hlavaj bol našou brankárskou jednotkou na olympiáde a i posledných dvoch majstrovstvách sveta. V AHL nemal príliš dobrú sezónu, respektíve minulý rok ju mal lepšiu, ale v národnom tíme sa mu tradične darí, cíti, že tu je dôležitý a tréner brankárov Lašák s ním vie pracovať. Neviem, či ale bude chytať už tento týždeň. Druhý brankár je Adam Gajan, je to naša stavka na budúcnosť, asi náš najviac talentovaný brankársky prospekt. Má za sebou dobrú sezónu na univerzite a po nej podpísal kontrakt s Chicagom Blackhawks a dostal šancu v jednom zápase AHL. V AHL keby mal stráviť budúcu sezónu. Adam je veľký atletický brankár a tie jeho špagaty z 20 sú legendárne. Dúfam, že dostane poriadnu šancu na šampionáte. Popradu dostal pozvánku Martin Bodák, jeho tohtoročných 20 bodov je jeho osobný rekord v Extralige. V reprezentácii odohral 7 zápasov, naposledy v roku 2024. Aj Martin mal veľmi dobré play-off, kde mal 8 bodov a patril k najlepším hráčom Popradu. Predtým ako budeme pokračovať, potrebujem tvoju pomoc. Pomôž mi video dostať k ďalším ľuďom a to tým, že dáš like alebo napíšeš nejaký komentár. Video môžeš na mobile aj posunúť ďalej cez tlačidlo vychváliť. Môžeš ma podporiť aj finančne cez tlačidlo vďaka. Ďakujem ti. Výbornú sezónu má za sebou Šimon Petráš, 50 bodov v Extralige malo tento rok iba 9 hráčov, z toho traja Slováci a všetci traja sú v národnom tíme. Šimon tento rok ukázal, že je to prirodzený strelec, jeho 26 gólov je skvelý počin. V play-off bol najproduktívnejší hráč Košíc, ide vo skvelej forme. V Českej extralígy prichádza Jakub Minárik, veľký silný center, vhodný do bottom 6 a ani jeho 15 bodov nie je na zahodenie. Je to pravidelný hráč v reprezentácii, pomerne často chodí na sezónne turnaje, ale na majstrovstvách sveta sa predstavil len v roku 2022. Uvidíme, vypadlo nám niekoľko centrov, tak sa otvára šanca pre neho ísť ako ten štvrtý center. Spolu s ním v Karlových Varoch hrá Adam Lukošík, jeho 5 bodov síce je dosť slabých, ale hral v bottom 6 a moc ofenzívnych príležitostí nedostával. Treba priznať, že ani v našej lige nikdy nebol produktívny a ten skok do Čiech bol asi enormný. Nemyslím si, že sa dostane na šampionát, ale v príprave pomôže a naberie skúsenosti. Teraz prejdeme k hráčom NHL a ich účasti. Najnovšia správa je, že Dalibor Dvorský neprešiel zdravotnou prehliadkou. Rátal som s tým ako s prvým centrom, bohužiaľ toto je obrovská strata. Šimon Nemec si musí doliečiť zranenie a zároveň nemá kontrakt, takže toto bolo očakávané rozhodnutie. Myslím si, že by na šampionáte vynikol a viac by navýšil svoju cenu, ale zasa som asi trochu naivný, veď v zámori nikto neberie majstrovstvá sveta vážne. Martin Fehervári má tiež drobné zranenie a zároveň tesne pred olympiádou sa stal otec a určite sa chce venovať rodine. To však príde je kométa záveru sezóny Adam Sýkora. Sýky čakal celú sezónu na svoju šancu a po povolaní ju využil. V 11 zápasoch nakoniec dal 3 góly a prinášal pozitívnu energiu a na ľade ho bolo pri jeho striedaniach vidieť. Je to vzrastom síce menší, ale veľmi energický hráč, v minulosti už
hral na 2 majstrovstvách sveta. Prekvapivo ide aj Martin Pospíšil, ten vynechal väčšinu sezóny, ale strašne chcel ísť na olympiádu a tak do nej nakoniec zasiahol. Zároveň po nej viac nehral ako hral, predsa len aj na olympiáde dostal úder do hlavy a Flames ho asi chceli šetriť. Trochu ma prekvapuje, že mu nevyhovorili, aby išiel na šampionát, ale je tam veľká šanca, že si zahrá s bratom a to pre neho asi zavážilo viac. Stále nevieme, ako sa k šampionátu postaví Pavol Regenda. Na záver musíme spomenúť AHL. Tréner Orsak sa vyjadril, že žiaden hráč z AHL nemá účasť na majstrovstvách istú a že všetkých musí vidieť v príprave. Jediný, kto má v tomto výnimku, je Martin Chromiak, ktorý mal fantastickú základnú časť a zároveň už ho poznajú z minuloročného šampionátu. Ešte musíme spomenúť, že tento týždeň naša reprezentácia cestuje do Nemecka, kde sa stretne v dvojzápase s domácimi. Najskôr vo štvrtok o 20:00 a o deň neskôr o 17:00. Do komentára napíš, ako sa ti zatiaľ páči kryštalizácia nášho tímu. Sklamali ťa niektorí hráči? Koho by si chcel vidieť? Napíš do komentára. Vidíme sa u ďalšieho videa. Maj sa.